Minecraft. Hra, kde môžeš postaviť celú Eiffelovku, ale aj tak sa zabiješ, keď spadneš z 5 blokov vysoko. A dnes ti ukážem 10 faktov o tejto hre, ktoré ťa možno prekvapia, možno rozosmejú a možno si povieš, prečo toto vôbec viem. Tak poďme na to skôr, než mi za chrbtom vybuchne Creeper. Fakt 1. Creeper vznikol omylom. Noč chcel naprogramovať prasa, ale popletol si kódy a vznikla táto zelená potvora. Takže si predstav, dnes by si mohol byť znižený výbuchom prasaťa a úprimne, to by bolo ešte horšie. Fakt 2. Minecraft sa na začiatku nevolal Minecraft, ale volal sa Cave Game. Úplne seriózne. Hrali by ste radšej Cave Game? Napríklad, lebo ja nie. Znie to skôr ako aplikácia. Čo by ti doporučila tvoja babka na tréning mozku? Fakt 3. Ak dáš mobový name tag, Dinnerbone alebo Groom, otočí sa hore nohami. Áno, dokonca aj krava. To znamená, že doslova môžeš mať kravy, ktoré robia breakdance. Fakt 4. Zvuky ghastov sú vlastne zvuky mačky. Takže na budúce, keď budeš strieľať ghasta v Netheri, spomeň si, že si práve zasiahol mačku, ktorá chcela iba spať. Gratulujem, si oficiálne monštrum. Fakt 5. Minecraft je najpredávanejšia hra všetkých čas. Viac než GTA 5, Call of Duty, alebo dokonca Tetris. Takže ak ti niekto povie, že hranie Minecraftu je trápne, len mu pripomeň, že hrá najpopulárnejšiu hru histórie. A potom ho údri kockou do hlavy. To bolo 5 zaujímavostí o Minecrafte, ktoré ťa dúfam pobavili. Napíš do komentára, ktorý fakt ťa najviac pobavil, alebo pridaj svoj vlastný. Ak si sa aspoň raz zasmial, hoď tam like a odber, inak ti dám Dinnerbone name tag a utočím ťa hore nohami. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.